Čaute, v dnešnom videu vám ukážeme niečo, ako to prebieha u mňa na výrobe. Ukážeme vám taký výrobný deň, tak pozerajte, máte sa na to tešiť. No a takto keď sem prídeme, tak sa nachádzame v takej výdajnej miestnosti. To je nachystaný tovar. To všetko balí, chystá. Máme sušiareň. Tá je plná gúľ. Toto je najdôležitejšia ingrediencia. Vajíčka. Pekné. Z chovu. Vo veľkom. Žiadne náhrady, žiadne sušené vajcia. Nič, všetko originál vajíčka ide do guličiek. Takže tak. Univerzál zmes z 9 zložiek. Náš Matúš to takto pekne chystá, naváži, týmto sa tu začne, nakybluje, naváži a potom začneme ísť bomby dneska. 800 kg nás čaká, takže stihneme to možno do 4. všetko spraviť. A toto je náš tester. To je kontrolór kvality, ktorý pravidelne prichádza na dielňu kontrolovať stav guličiek. Maxi, že? Povedz, že? Ty ľubíš guličky, že? Kontrolovať. Každé ráno je základ nachystať vaše objednávky. A poposielať, aby to čas odišlo. Okolo 10. chodí kuriér. Čiže vždycky to, čo objednáte deň predtým, tak to ide na druhý deň preč. Máme Aďu, ona to pakuje všetko tu, chystá, takže sme robili repkové gule, konečne možno aj na sklad nejaké, takže tak. Sme si navážené, nachystané, teraz to strelíme do takýchto plodní týchto veľkých. Bude sa pomiešať. Teraz ideme chystať vajíčka, čo je základ do guličiek. Takže toto nás dneska všetko čaká robiť a ideme na to chystať. Minulujeme. A pekne takto nachystáme. Na krmný bojli z Angry Bull. Základ je mať hutné, pevné, plastické cesto, ktoré sa nelepí. Ešte chvíľku sa vymeša a ideme na to, ideme to rolovať. Základ je poupratovať pred výrobou. Aj keď ten poriadok je tu taký, že to sa nedá, lebo človek celý deň robí, maká, frčí, tak priebežne niečo tu upracuje. Som celý od farby, no, takže, ale tak, nevadí, veď pre guličky všetko.
Medzi tým sme ešte namleli nejaké veci. A je hotovo. Tak, dneska Fajront máme vyrobené. Dneska 840 kg. Pekne nabeňované. Ventilátory idú, tu sú nachystané objednávky všetky, čo idú na expedíciu. A to je z dnešného dňa všetko, už len sprcha, domov, najesť. Máme 5:30 večer, celý deň strávi na dielni. Potom, že či je čas ísť na ryby. Zajtra nás čaká taká istá pakáreň, takže takto to funguje. Vábajce. Nestojíme. Ideme bomby. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Dajte odber, keď sa vám páči. Ešte vám prinesem z dielne nejaké rady, tipy, triky a do budúcna by som vám možno nejaké recepty základné ukázal pre chalanov, čo si doma šúlajú a tak. A uvidíte, takže majte sa pekne a takto to vyzerá u nás na dielni.